Priatelia, môj víkend ubehol ako voda a máme tu v škole MMA s Pirátom tretiu časť, že tretiu techniku, opäť pôjdeme z hrbta, završíme to a už završíme, budeme pokračovať s účinnými technikami z hrbta. Dnes ideme na Kimuru. Trying to lock it in. Rose almost yanked this too, that's it. Trying to finish it. Oh, Warburton's in all sorts of trouble. Warburton just holding up. He's got a turn into the trouble. Very nicely done by Joe Lozon. Kimura je páka na ruku, preto keď to budete skúšať, buďte veľmi opatrní, aby ste si neublížili, pretože ľahko sa lopatka utrhne, lakeť sa dá zlomiť tým. You're showing a lot of heart right now. Yeah. Oh! A je to veľmi nepríjemné, takže dávajte na to pozor, aby ste z toho mali len nejaký zážitok, že ste niečo nové skúsili a niečo nové sa naučili. Vítam tu alebo už našu staronovú tvár, Davidka Hasselhoffa, Toma Hardyho, bahonského šampióna, zámečníka, vítaj u mňa, ideme na to, si pripravený dneska, ruky, čo si to cvičil. Výbor, takže ideme zase na ten skrpta a to budem si kroky. No, priateľe, takže začíname zase skrpta z gardu. Nožičky mám zatvorené, kolenka stláčam, Toma Hardyho pekne natesno. Teraz tieto ruky potrebujem si otvoriť, aby som sa mohol jednej hneď dostať. Čiže urobím takýto svipík a hneď jedno zápestie bere, či moja dlaň bere zápestičko. Teraz táto noha, čiže do kríža, hej, kde chytám ruku, tak druhá noha do kríža pôjde na zem. Budem vytlačať toto bedro, aby som sa s touto rukou vedel dostať k svojmu zápestiu. Čiže vysadnem to bedro von, ide moja ruka okolo 30-ku a chytám za svoj zápestie. Pekne, teraz vyvíham na krbáky. V tejto pozícii, keď som veľmi opatrne, začnem tlačiť vlastne oponentové alebo protivníkové zápestie k jeho ruku. No, vychádza. Upáčenie veľmi opatrne s týmto, pretože naozaj ten lakeť vie pustiť. Aj lopatka, že to nejde a zatlačiť a praskne to a už bude nezbeda na svete, čiže ešte raz. Zavriem si to, môžem si aj palec dať dokola a pekne pomaličky si to skúšam. Tlačím až poď do kopa. Dôležitá je aj táto noha, pretože tá mi ho vlastne isté nikam neušiel. Po prípade viem to spraviť aj tak, že sa zavriem do toho trianglu a idem. Tuto sa mi to bude robiť ešte pohodlnejšie, že sa vytočím do toho, vlastne mám tu priestor a silu na to, aby som mohol tam lakiť. Tlačím. Otvorím si, chytám si mne zápestičko, noha na zem, vytlačím bedro, lebo teraz keďže chcem odtiaľto sa stávať, tak je veľmi ťažké sa dostať tomu svojmu zápestiu, vidíš? Čiže na toto pozor, nesedím s tým bedrom vzadu, lebo tu, nedočiahnem si, hej, teraz položím tu nohu, hop, bedro vysadnem, hop, vidíš, že jednoducho, už som tam, a teraz na schvál to bedro môžem kúpne posunúť dovnútra späť, hop, vytočím sa do tej strany, a tu je už super, no defense, no possible defense. Dobre hovorím? Yes. Yes, very English, danger man, and slowly, jak je tlak? Paš! Slowly, paš! Choď, múram! Pekne tlačíš pomaličky v uchu, není na možnosť odkladať. Alebo si nechá zlomí ruku. Takže ešte raz, pomaličky úplne.
Ježiš, v tejto strane aby si aj tú nožičku dobre videli. Otvorím si, zachytím si zápestie, nožička, vidíš toto? Z gardu. Otvorím, hej. Zavri ty gardu. Keď už držím túto zápestie, otvorím. Sekunda, hore, zadem. Up. Tak ty kľudu si ho držím, aby si ho nikto neušiel. A idem. Až. Svoju pomaličku tlačím ho. Korba. Ešte rýchlo. Otvorím. Dobre. Pozor, povieme. Takže ešte raz, najväčšia chyba, čo sa robí, je vlastne, že tí ľudia nevysadávajú z toho, keď si chytia zápasy, keď si otvorí toto a robia presne toto, že sa tam chcú dostať, presne tam do nejak hlavičku trošku, alebo aj keď nedá, je to tam nepojde si zápasie a bude mať čas na defenzívu. Ale keď ja si to proste tu chytím, dám tú nohu dole a vysuniem sa, tak je to sekunda. Raz! A už som tam, a tu sa veľmi ťažko to bude brániť, odtiaľ to už defendu. Ja sa navážim, hej, vysuniem to bedro trošku do boku, ja budem v tom armbare, že už nie som vlastne v tom kolu, na kolu s ním. A tu už pekne, tu už nie je obrana. Tu už si víťaz zápasu, víťaz doma obývačky, alebo čo bude zápas. Takže ešte raz, pozor na túto chybu, vysunieš si, hop, nebudeš sa zvíjať, je ťažko. Ej, je to tam, nedobžiaľ. Teraz to nevidíš, ostaň. Vidíš? Aj toto je veľmi dôležité. Noha vysadne a teraz za triceps ide ruka, dole, dohnutá. Dobre? Žiadne veci, že tuto si to nejaký vytajú, počkej, postav sa. Tuto som videl ľudia, jak som hľadali, takže nie, vysadnem, dohnutá ruka, chytám sa za zápestie, krásne, že líham noha cez neho. Takže techniku Kimuru máme za sebou, verím, že ste ju úplne easy pochopili, dajte vedieť do komentov, ako vám prišlo. Po prípade nejaké nové techniky, o ktoré máte záujem, ja ďakujem Dávidkovi, my man, thank you. Vidíme sa opäť v ďalšiu stredu, see you. The left arm of Michael, he's looking for the overhook, he's tying it up, that's exactly what he's doing. He's turning the corner, he's gonna get it right here. This should be it, Michael should tap or he's gonna break his arm. It is all over! Khabib Nurmagomedov moves to 24-0.